Je tu jeden výskum, ktorý hovorí, že ak má žena alebo chlap nejakú bolesť, trápenie, žiaľ alebo smútok, čo vtedy robiť? Je to ťažká situácia. Plačeme, je nám zle, sme doma sami, počúvame smutnú hudbu. Ale čo vtedy robiť? Existujú dva spôsoby. Prvý spôsob je, že vtedy je dobre byť s blízkou osobou, byť pri nej. Ak je to partner, držať ho za ruku. Ak je to mama, otec, byť jednoducho v tej blízkosti. A druhý, ak nie je možnosť byť osobne, stačí sa pozerať na fotku blízkej osoby. Jednoducho, takto to že vraj funguje, vtedy je človeku lepšie, ak je osobne s rodinou alebo s nejakým blízkym človekom, alebo sa pozerá na fotku. Ak sa ti toto video páči, daj like, napíš mi do komentu, či to je pre teba reálne a či už máš takúto podobnú skúsenosť, že ti bolo niekedy zle a bola si s tvojou blízkou osobou a bolo ti fajn. No a zdieľaj toto video ďalej medzi tvojimi